vítam vás u nového videa a asi ak ste mohli počuť, čo plánujem už za 3 mesiace. Takže ideme vonku natočiť prehliadku celého tu na našeho sídliska. Mám aj presne pripravený program. Nemám, klamem, sorry. Ešte len sa budeme prechádzať. Čo si mám zobrať? Tak zoberiem si kapsičku. Samozrejme vchod vám neukážem, budeme štartovať až od freška, pretože nechcem, aby sa mi vyňala baterka. OK. Ideme do motíka, tu mám svoje topánky a ideme sa obuť. Teraz to trieskne. OK, takže sme pri Freši a rovno stade od Freša môžeme ísť na prvé ihrisko, ktoré sa nazýva, ja tomu hovorím rozbité ihrisko, niekto tomu hovorí inak, presne neviem tento názov ihriska, ale my tu na našom sídlisku máme takú divnú metódu, že sme ihriska pomenovali podľa farieb. Takže tu zelené, sivé, oranžové, všetky ihriska sú proste farby. Nejaké nie sú, nejaké sa volá príklad Maxové, čo je pri Maxe, na ktoré sa tiež dneska môžeme ísť pozrieť. Ale zrobil by som to tak, že pôjdeme takto, otočíme sa, pôjdeme hore. Lebo hore máme taký lesík a tam by som išiel nakúknuť. Takže pôjdeme tu na za chvíľu rovno na to opustené ihrisko. Tu už pomaličky bude to opustené. Takže tu je opustené ihrisko, tu je taký kopček, ihrisko, veci. Tu malo byť futbalové ihrisko, ale už... Toto sa mi zdá, že najstaršie ihrisko, tu nebudem hovoriť, pretože proste neviem. Ale proste... Pri ňom je také zničené, tak si myslím, že to je najstaršie ihrisko tu. Alebo tu proste len niečo robili, vrtali a proste celé to zničili. Toto by som ešte išiel na to Maxové, čiže hneď tu urobíme otočku druhou stranou, kde sa teraz prestáváva. Pôjdeme rovno na oranžové, z oranžového pôjdeme hore ku škole a od školy pôjdeme naspäť a pôjdeme doprava hore. OK. Dobre, máme plán, ktorý dúfam, že dodržím, že pôjdeme tak, jak som povedal. Mám, že to nebude až príliš dlhé. Ideme stade tam. A dám vám tu timelapse. Môžete vidieť Maxové ihrisko, na ktorom ja dosť času trávim, keď som vonku s kamošmi, pretože toto je jedno z najobľúbenejších ihrisiek každého decka. Zelené je tiež good, na ktoré som zabudol ísť, a to je hneď u mňa, pretože tam v okolí bývam a je to najbližšie ihrisko, pri ktorom som. A keby každý vlog má svoje ihriska, hej, takže... No tu je Maxové, tu máte takúto vec na hojdanie, tu máte kolotoč, tu máte nejaké preliesky, tam máte hojdačky, tu máte ďalšie preliesky a máte tu všetko, čo by ste si pomysleli a čo by ste chceli. Ja turist idem, lebo tu veľmi teraz väčší nie sú. Takže ideme to teraz obísť okolo obstavy, tam je obstava. Pôjdeme akoby za ňu, tak toto celé obideme a tam vzadu bude oranžové. Z oranžového pôjdeme hore a pôjdeme úplne doľava. Ja viem, nerozumiete tomu. A keď pôjdeme úplne doľava a dám vám tu opäť timelapse, lebo tam už rozprávam len sračky, ktoré asi nikoho nezaujímajú. Dobre, takže už sme na oranžovom a teraz prejdeme hore.
Zatočíme doľava. A beží ku mne kamoš, takže budem končiť. Ok, ľudia, takže posunuli sme sa z toho ihriska tu. Bol som tam ešte chvíľku, pretože som tam mal kamoša. A rovno sa ideme vydať ku... Dobre, takže ideme tam, tu je rovno škola, ako sme vraveli, nejdeme bohužiaľ z hora, ale z dola. A tu, jak som vravel, no tak kebyže ideme z hora, no tak odbočíme doprava, čože je tu na. A šli by sme rovno a hobby. Čakám na mojich dvoch kamarátov a rovno tam už pri lesíku bude končiť videjko. A ak by ste chceli druhý diel, proste aj toho lesíka, aj hore kopca, tak určite zanechajte like, určite dajte odber. No, keď na tomto videu bude 5 lajkov, alebo len 3, tak natočím druhý part a bude druhý part. Toto by bolo pre dnešné video všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, zdieľajte to s kamošmi aj so svojou mamkou. A čau!